Voda. Komu je treba predstavovať vodu? Všetci dobre vieme, že bez vody nielenže my nemôžeme žiť, ale že nemôže existovať vôbec žiaden život. V dnešnom videu vám chcem niečo málo povedať o vode. Sú to možná informácie, ktoré už poznáte, ale hlavne sa chcem sústrediť na inú stránku veci. Na veci, o ktorých sa ešte stále dnes hovorí, že nie sú vedecky potvrdené. A preto dúfam, že sa vám moje video bude páčiť. Bez tejto životnej dôležitej tekutiny nemôže nič vzniknúť, nič nemôže rásť, nič nemôže prekvitať. Zem by bola suchou púšťou bez rastlín, bez zvierat a bez ľudí. Bez vody by neboli ani mestá, lietadlá alebo počítače. A predovšetkým už vôbec žiadne zdravie. Voda je priehľadná chemická látka bez chuti, zápachu a farby, ktorá je hlavnou zložkou hydrosféry Zeme. Je to anorganická zlúčenina s chemickým vzorcom H2O a je hlavnou zložkou hydrosféry Zeme a tekutín všetkých známych živín organizmov. Skvapalnená voda je viac ako len molekuly H2O, pretože obsahuje vlastné jónové druhy. A tie zase zohrávajú veľmi dôležitú úlohu v redoxných procesoch, katalytických reakciách a elektrochemických systémoch. Voda funguje aj ako rozpustná látka, čo znamená, že atómy vodíka a kyslíka nesú elektrický náboj a okrem H2O sa od seba oddelujú alebo spájajú do špecifických tvarov, pričom pôsobia ako neoddeliteľná súčasť acidobázických reakcií, chemických reakcií a oxidačno-redukčných reakcií vo vnútri každej bunky v tele. Voda je tiež nacou nielen vonku, ale aj vnútri nášho tela. Preto sa tento prvok nedá zredukovať len na chemický vzorec, pretože počet úloh, ktoré voda plní, je nekonečný a považuje sa tým za hlavné palivo nášho života. Voda teda chemicky je značená ako H2O a je to látka, ktorá pozostáva z molekúl zložených z 2 atómov vodíka a 1 atómu kyslíka. Je to jedna z najzákladnejších a najdôležitejších látok pre život na Zemi. Voda má niekoľko unikátnych vlastností, ktoré ju robia viac ako len chemickou zlúčeninou. Voda je vynikajúcim rozpúšťadlom pre mnoho látok, čo z nej robí prostriedok na prenos živín a chemických látok v organizmoch a v prírode. Voda má schopnosť absorbovať veľké množstvo tepla bez výrazného zvýšenia teploty. Táto vlastnosť pomáha udržiavať teplotnú stabilitu na Zemi a regulovať teplotu živých organizmov. Voda má tendenciu tvoriť povrchovú vrstvu, ktorú je ťažké prekonať, čo umožňuje niektorým organizmom, ako napríklad hmyzu, že môžu chodiť po vode. Voda je nevyhnutnou súčasťou živých organizmov, je kľúčovým prostriedkom pre chemické reakcie, prenos živín a elimináciu odpadových produktov. Voda ovplyvňuje životné prostredie a klimatické systémy na Zemi, je nevyhnutná pre existenciu ekosystémov a má vplyv na poveternostné javy a klimatické vzory. Voda má vo viacerých kultúrach a náboženstvách i symbolický význam a často sa používa v rituáloch a obradoch. Takže hoci voda je z chemického hľadiska zložená z molekúl H2O, jej význam v živote na planete Zem a v ľudskej kultúre je oveľa hĺbší a širší. Z fyzikálneho hľadiska je voda veľmi zvláštna látka. Predovšetkým v niektorých ohľadoch sa v porovnaní s podobnými chemickými zlúčeninami nechová tak, ako by vedci očakávali. Keď zmrzne, to je prejde do pevného skupenstva, rozpína sa namiesto toho, aby zmenšovala svoj objem, ako je to v prípade iných zlúčenín. Z chemického hľadiska sa skladá z 2 častí kladne nabitého vodíka a 1 časti záporne nabitého kyslíka. Kladne a záporne nabité častice sa navzájom priťahujú a vytvárajú vodíkové väzby nazývané klastre. Vďaka vodíkovému previazaniu môže byť aj pevnou látkou.
Tento známy a zároveň tak záhadný prvok však dokáže oveľa viac. Vďaka svojej veľmi zvláštnej fyzikálnej štruktúre tekutého kryštálu dokáže absorbovať, uchovávať a odovzdávať frekvenčné vzory iných látok. Zodpovedajú za to vodíkové väzby. Tieto revolučné výsledky výskumu vysvetľujú aj spôsob, akým funguje homeopatia. Reaguje ako citlivá anténa na všetko vo svojom okolí. Dokonca aj kozmické okolnosti, ako sú planetárne konštelácie alebo fázy mesiaca, majú na vodu vplyv, ako ukázal vedecký výskum. Medzi tým sa zdá byť dokázané, že voda má akúsi pamäť a dokáže uchovávať a odovzdávať informácie. Bohužiaľ ale nie len dobré informácie, ale i zlé. Fyzikovi doktorovi Wolfgangovi Ludwigovi sa pri analýzach podarilo dokázať, že aj po odstránení škodlivín v nej zostali ich elektromagnetické vibrácie. Na ľudský organizmus teda nepôsobia chemické látky, ale škodlivé elektromagnetické frekvencie z týchto znečisťujúcich látok. Aj pozitívne, negatívne pocity, myšlienky, povzbudzujúce alebo oslabujúce slová ovplyvňujú štruktúru vody, čo vám teraz chcem ukázať na malom príklade. Doktor Masaru Emoto bol japonským výskumníkom, ktorý je známy svojimi tvrdeniami o vplyve slov, myšlienok a hudby na štruktúru vody, ktoré neskôr publikoval v knihách ako The Hidden Message of Water, skrytá správa vody. Jeho práca vzbudila veľký záujem najmä v oblasti alternatívnej a holistickej medicíny. Doktor Emoto tvrdil, že slova, myšlienky a emócie majú vplyv na štruktúru vody a že voda si môže zapamätať tieto vplyvy vo forme kryštálových obrazov. Ak si necháte tieto zistenia vstrebať, mnohé veci, nad ktorými sme sa predtým možno len usmievali, sa vám ukážu v novom svetle. Preto modlitba pred jedlom, svetená voda alebo rituálne umývanie a tak ďalej majú svoj význam. Voda má veľmi zvláštny význam. Preniká každou našou telesnou bunkou a je tým, čo v prvom rade umožňuje komunikáciu medzi rôznymi bunkovými združeniami. Je tiež zodpovedná za naše vedomie a v prvom rade umožňuje naše myšlienkové procesy, pocity a nálady. Je nositeľom všetkých telesných a duševných funkcií, ako aj rozpúšťadlom, transportným a čistiacim prostriedkom. Podporuje čistenie tela, transportuje živiny, odstraňuje odpadové produkty metabolizmu, udržiava osmotický tlak buniek a reguluje telesnú teplotu. Všetky metabolické procesy v tele môžu prebiehať len s jeho pomocou. Vylučovanie toxínov prostredníctvom obličiek, čriev, kože a pľúc môže prebiehať len v spojení s vodou. V priebehu 24 hodín pretečie našim mozgom asi 1400 litrov krvi. V rovnakom časovom období obličkami asi 2000 litrov krvi. Pritom človek denne vylúči približne 1 až 2,5 litra tekutiny. Túto stratu musíme nahradiť pitím. Denne by sme teda mali piť viac ako 2 litre vody, aby orgány mohli splniť svoje funkcie. Také nepísané pravidlo existuje, je napríklad vypiť asi 30 ml vody na kilogram telesnej hmotnosti. Ak sa individuálna vodná bilancia posunie smerom k nedostatku vody, metabolické procesy a ostatné telesné funkcie sa spomalia, bunky vysychajú a proces starnutia sa urýchľuje. Toxíny sa hromadia a ukladajú sa v kĺboch, cievach alebo spojivovom tkanive a spôsobujú ťažkosti, ako sú bolesti hlavy, kĺbov a celulitída. Iránsky lekár Faridun Batmankhelič vidí príčinu mnohých chronických ochorení v dehydratácii organizmu. Jeho moto a názov tiež jeho knihy znie: Nie ste chorí, ale smední. Dôležité je nielen množstvo, ktoré by mal človek denne vypiť, ale aj kvalita vody. Aby mohla v tele splniť svoju funkciu, mala by byť čistá, bez škodlivín, obohatená o minerály,
chutná a plná energie a informácií. Vodu s takýmito vlastnosťami dnes nájdeme len veľmi zriedka a ak áno, zvyčajne je to len v horách. Ide napríklad o pramene, ktoré voľne vyvierajú zo zeme. Počas svojej stáročnej cesty zemou sa voda očisťuje od škodlivín a obohacuje sa o minerály z príslušných vrstiev zeme. Táto tzv. Zrelá voda má silnú kryštalickú štruktúru a preto má i vysokú samočistiacu schopnosť. To tiež vysvetľuje, prečo sa v nej prítomné baktérie prakticky nemôžu množiť. Zrelá voda má takmer neobmedzenú trvanlivosť. Povrchové napätie je nízke a preto je čistiaca a rozpúšťacia schopnosť veľmi vysoká. Zrelá, čistá voda, čerstvo plnená do fliaš priamo pri zdroji, by preto bola najlepším a najzdravším riešením. Vody, ktoré obsahujú menej ako 1 gram minerálov na liter, sa nazývajú pramenité vody. Z komerčných dôvodov sú žiaľ aj kvalitné pramenité vody často sítené. Pri tomto procese sa voda zbavuje prirodzeného kyslíka a umelo sa do nej pridáva dusík. Na chuti sa síce nič nemení, ale baktérie sú zničené a voda sa môže dlhšie skladovať. Mikróby sú však v pramenitej vode len vtedy, keď ešte nedozrela, to je, keď si ešte nevytvorila geometrickú štruktúru. Kým sa táto štruktúra vytvorí, potrebuje svoj čas na tzv. Dozrievanie. Mikróby, vírusy, plesne a baktérie sa môžu množiť len tam, kde ešte nie je vytvorená geometrická štruktúra. Väčšina komerčne dostupnej vody je nezrelá a preto sa musí konzervovať. To sa robí nielen pridaním kyseliny uhličitej, ale aj ozonizáciou. Tým sa však zničí väčšina frekvenčnej štruktúry vody. Takúto vodu možno preto nazvať mŕtvou vodou. Stratila svoj rozhodujúci informačný obsah. Štrukturovaná voda označuje hypotetickú formu, v ktorej sú molekuly vody usporiadané do určitého vzoru. Predpokladá sa, že vďaka tejto štruktúre má osobitné vlastnosti, ktoré môžu prispieť k zlepšeniu zdravia. Bohužiaľ, pre väčšinu ľudí nie je možné užívať pramenitú vodu. Čoraz častejšie sa stáva, že pramene, najmä v husto obývaných oblastiach, sú znečistené buď znečistenou povrchovou vodou alebo poľnohospodárstvom a priemyslom a preto sa takáto voda nedá piť. Zabezpečenie kvalitnej pitnej vody je v súčasnosti veľkým problémom. V našej vode sa nachádza obrovské množstvo známych, ale i neznámych pesticídov a fungicídov, nehovoriac o ich limitných hodnotách a tiež ich toxicite vo vzájomnom prepojení. To, čo začalo v minulosti, sa deje i dnes. Keď boli prekročené významné limity pesticídov a fungicídov, zákonodarcovia jednoducho zvýšili limit a výrazne znížili počet testovaných látok. Znečistenie podlieha veľkým kvalitatívnym výkyvom od miesta k miestu. Pomocou čističiek sa vodárne síce snažia vyčistiť vodu od znečisťujúcich látok a zbaviť ju baktérií, ale do akej miery sa im to skutočne darí, je otázne. Prírodnou, veľmi účinnou a zároveň lacnou metódou revitalizácie vody je použitie kremenných kryštálov. Hrst kryštálov kremeňa, napríklad horského kryštálu rúženínu alebo ametistu, umiestnených v sklenenej karafe s vodou, vytvára určitým spôsobom prečistenú vodu. Trigonálna štruktúra kryštálov kremeňa dokáže čiastočne prepustiť pružnú štruktúru vody, čím jej dodá tú chýbajúcu štruktúru. Ide rovnakú metódu, ako používajú mnohí výrobcovia zariadení na revitalizáciu vody, pretože v ich zariadeniach sa často používa kremenný piesok. Z biochemického hľadiska máte stále tú istú vodu, ktorá môže byť znečistená škodlivinami, pretože ani kryštály ich nedokážu odstrániť, ale aspoň dodávajú vode usporiadanú štruktúru. Možno ste si všimli, že som tam do videa dala i kúsok záberov z filmu What the Bleep Do We Know? Alebo v češtine sa to nazývalo Co my víme. Dole pod moje video vám dám link, aby ste si tento film mohli pozrieť, pretože ho považujem za veľmi dôležitý. I dnes vám ďakujem za pozornosť. Ďakujem vám za všetky vaše lajky a za všetky vaše komentáre.
Dúfam, že mi i naďalej budete písať vaše podnety. Teším sa, dovidenia a želám vám všetko dobré.